kamarádi, že? Maj, skúsite mi niečo zaspievať? Budeš odsadiť? Nie, Maj, tak skúste. Mikuláš, Mikuláš, priateľ náš starý, každý rok nosievaš do okien dali, na dlho odložíš sladký stánok, kým dali nevložíš do topánok. Mikuláš, Mikuláš, ty veľký svätý, každý rok myslievaš na dobré deti. Ja som na vás myslel tento rok. Celý rok myslel. A naši jadrici pracovali pilne, aby vám tak krásne balík spravili. Prosíte sa. Áno, poslúchali sme sa tým zastupným. Mikulášovi odfotíme, hej? Aj ty si poslúchal. Hej. Ale veď pozri, tak čet odišiel, tak asi máme. Začni tu, Lenka, páči. Sadla. Sadla. A prosím si balíček. Aj. Anielik, dáme mu balíček. No dobre. Tak páči. Ďakujem. Ďakujem. Ahoj.